Vážená pani predsedajúca, vážené kolegyne, kolegovia. Človek je už mentálne nastavený na niečo úplne iné, ale som si všimol, koľko takých vyčítavých pohľadov bolo od kolegov poslancov Smeru, že museli od koláčov sem prísť. Už ako keby niekomu chutili tie koláče. Nič zlom, ste platení za to, republika vás volá, hrozba terorizmu je urgentná, nie? Však tu sme mali byť deň, noc. Tak čo sa niekto pohoršuje, že vôbec trebalo prísť. Vážení, ja začnem prípadne takto. Pozrite si, tí nemnohí, ktorí reálne zdieľajú tú hrozbu terorizmu, ja vám poviem, čo je na tejto fotke, vám ju popíšem. Dobre, to bolo 17.12. To nebolo Južná Afrika, to bolo na Slovensku, to bolo na hlavnom meste Slovenskej republiky, Bratislave. Tu je nákladné auto, ktoré vezie kontajner obalený alobalom, ktorý bol umiestnený s povolením na námestí SNP. Normálne, akcia bola ohlásená, bolo povolenie na umiestnenie toho kontajneru, bol obalený alobalom, čo symbolizovalo to, že teda niekde sa obalujú veci alobalom, aby teda boli požiarne chránené. Proste to bol normálny protest. Ešte sa v tejto krajine môže protestovať. Tento kontajner odvážali z námestia SNP na miesto vykladky. Miesto vykladky bola železná studnička. Všimnite si, prosím vás, ten policajný sprievod. Čiže to auto, ktoré nič nerieši, len vezie kontajner, živnostník, ktorého si objednal niekto, aby odviezol kontajner, tak ho sprevádzali 3 policajné auta. 3 policajné auta. V každom bolo niekoľko policajtov. Ešte mi ten šofér hovoril, že ešte išli tak, že jedno to policajné auto išlo v ľavom jazdnom pruhu, aby si náhodou neodbočil z trasy. Prosím vás, tu sa spomína, že čo keď toto schválime, že čo bude. Ja vám poviem v krátkosti, čo už je. To už je v tejto krajine. Toto reálne je. Toto sa reálne stalo. Prosím vás, komunisti naháňali filmových režisérov, umelcov, intelektuálov. Smer naháňa živnostníkov. Smer vytvoril užernicko-exekutorskú hydru, ktorá paralyzuje 10 000 občanov našej krajiny. Oni to vytvorili. Smer to vytvoril. Smer nechal Širokého, nech sa obzerať, kde sa dá ako zohnať nejaký karársky mramor na jeho bahamskú vilu a medzi tým ľudia, živnostníci nemali za čo kúpiť benzín do LKTčka, do traktoru. A posledné, že živnostníka, ktorý má s protestom asi tak niečo spoločné ako ja so situáciou v Grónsku, tak jeho 10 policajtov terorizuje. Prosím vás, jemu pozerali aj blomby. A bolo mu povedané, ten policajt mu povedal, mám rozkaz, v prípade, že sa odkloníte od trasy, vám obmedziť slobodu. Prosím vás, 2015 mu bolo povedané, v prípade, ak sa odkloníte od trasy, mám príkaz obmedziť vám slobodu. Kto určil akú trasu? Čo je koho potom, kam ide ten kontajner? Kto určil trasu kontajneru? Čo je kontajner opálený alobalom? To je nebezpečná látka, prosím vás? Hovoril z nich strach, lebo ja som povedal, že áno, teoreticky ho môžeme ísť zaviesť pred dom Roberta Fica. Ale v stredu večer som tým policajtom, ktorí už vtedy strážili, povedal, viete čo je advent, nechajme to tak, ten kontajner zavezieme, skade z neho zobrali. Presne, jak som to povedal. A ja moje slovo vždycky dodržím. Napriek tomu tam celú noc policajti strážili ten kontajner a ráno tam boli celý čas 3 hliadky, 10 policajtov sa venovalo jednému biednému živnostníkovi, ktorý išiel odviesť kontajner. Lebo sa báli, že ho zavezieme, alebo že má inštrukcie ho zaviesť k domu Roberta Fica. Rozumie tomu niekto? 2015. Žiaden Salvador, žiadne Čile, žiaden Korea, nič. Slovensko, krajina Európskej únie. Ako mal niekto právo povedať tomu šoférovi, že mu obmedzí slobodu, keď zíde z trasy? Prosím vás, kto určil trasu tomu kontajneru? Čo si to dovolil niekto?
Čo si to dovolil? Kto to zaplatí? Kto platil tie 3 autá, ktoré sprevádzali to? Pozrite sa, ja viem, že môžete mať na mňa rôzny názor. Dokonca si myslím, že keď mňa válali policajti po zemi, tak z 10 si 8 povedali, dobre mu tak, nevylúčuj ani bratislavskú kaviareň. To je proste, ja viem, že je to tak, ja s tým nič neurobím, neplačem. Ale povedzte mi, prosím vás, prečo niekto šikanoval toho šoféra toho nákladného auta? Prečo ho niekto šikanoval? To sa stalo. To nie, že sa stane keď. To sa už stalo. To sa už stalo. Už sa to stalo. Na východe Slovenska, to tu kolega spomínal, na východe Slovenska majú ľudia problém si nechať v záhradke nákup. Prosím vás, kým sa zohne po kľúče, tak ten nákup zmizne. Je tu drobnej, veľkej, neviem akej kriminality, neviem koľko, ale v Bratislave sprevádza jeden kontajner, ktorý ide z protestu normálneho, ohláseného, normálneho protestu sprevádzajú 3 policajné autá. Toto chcete? Nech sa páči. Nech sa páči. Slobodu si treba zaslúžiť, vážne. My máme k tomu taký vzťah, aký máme. Slobodomurári to hovoria, čo nie je z krvi zrodené, nie je pevné. Preto máme k tomu taký vzťah. Uvaria nás, jak tú žabu, uvaria postupne. Teraz v tej miske ešte niečo je tam prístup, že tam bude aj zajtra, je tam prístup, že bude aj o mesiac. Tak čo tam potom, že niekoho terorizuje, čo tam potom? Lenže vážené, vás upozorňujem, bolševik si nedovolil, bolševik naháňal režisérov, intelektuálov, Smer naháňa živnostníkov. Pôjde to rýchlo, veľmi rýchlo. Smer naháňa živnostníkov, lebo on slúži inému pánovi. Komunista slúžil ruskému pánovi. Náš Smer slúži inému pánovi. On má iné inštrukcie. Naháňa biedného živnostníka, ktorý si pýta peniaze za odrobenú robotu. Jeho naháňa, jeho bude naháňať. Tu naháňa živnostníka, ktorý išiel odviesť kontajner, prosím vás. Niekto išiel odviesť kontajner a stal sa predmetom šikany v každej slušnej, normálnej, európskej, vyznávajúce západoeurópsku civilizačné tradície, by sa niekto vzopel a povedal, čo blázdite? Tu ticho po pieši. To ma mrzí. Aj bratislavská kaviareň, aj dedina na východe, všetci ticho, všetci budeme ticho. Uvaria nás, jak tú žabu. Už teraz to je, už je to funkčné. Už je to funkčné. Ten chlap povedal, ja už vám neodvezem nikdy nič. Povedal, ja už vám nikdy nič neodvezem, ja mám deti, mňa to auto živí, ja som živnostník, ja už vám nič neodvezem. Som rád, že potrebujeme niečo predspal, že nie. Čiže ten chlap prišiel možno o 100 eur, lebo sme povedali, že potrebujeme niečo predspal, že nejde, lebo sa bojí. Toto potrebujete? Toto? Vážení, ja som povedal, a naozaj ja si za slovom stojím, vtedy som v stredu povedal, že prosím vás, nechajme to taký advent, ja už chcem mať svätý kľud, hej, s obaleným kontajnerom. Nie. Potom, čo ste urobili štvrtok ráno, ja som tam ani nebol, mne to potom tí chlapi vraveli, že čo ste s nimi robili, čo policajti s nimi robili, tí, čo im pomáhali nakladať, tak ich legitimovali, všetci ich legitimovali. No hovorím, jedna praxprostá policajná šikana, ale ja to nevyčítam tým policajtom, tým, čo boli na mieste, lebo tí len robili, čo im niekto povedal. Ja sa pýtam, kto im to povedal. Ale aj ten, čo to povedal tým policajtom, ani on si to nezmyslel. A jemu to niekto povedal. A potom treba ísť, po tých sa treba pýtať. Ale nebude sa tu nikto pýtať, lebo v miske ešte trošku je. V miske ešte trošku je, tak chráňme si to, čo je v tej miske. Čo tam po slobode? Nezaslúžime si. Prosím vás, každý, kto vymení svoju slobodu za údajne väčší kúsok svojej bezpečnosti, nezaslúži si ani jedno z toho. Ani jedno z toho, to som nepovedal ja, to bol nejaký výrok niekoho. No, to aj v angličtine som ho vedel, prosím vás. To je presne to. To je presne to. Nezaslúžime si. Sme tam, kde sme boli. Sme tam, kde sme boli. Komunisti aspoň slúžili nejakému ideálu, nejakému neviem čomu, čo to teoreticky niekto nazval. Čomu slúži toto zoskupenie? Čomu? Akému kapitálu? Akej súťaži? Súťaži, kde beh na 100 metrov vyhrá Miroslav Číš? Presne tak si nastavujete parametre. Presne tak si nastavujete parametre. Takto si myslíte, že to bude fungovať? Nebude to tak fungovať. A keď to skončí, čím neskôr to skončí, tým horšie to dopadne.
Lebo tam bude vyššia cena, ktorú bude treba zaplatiť za to, že sme vás tak dlho nechali to robiť, čo robiť. Teraz potrebujete políciu, potrebujete ju. Potrebujete vyvolať ten strach. Možno na niekoho funguje menej, na niekoho funguje absolútne. Ten signál je jasný. Ten živnostník mi už neodveze ani zemiaky z Teska, prosím vás. Už nie, lebo sa bojí. A povie to aj iným a povedia, áno, to nie je to, presne o tom je. Ja vám to začne chutiť. Začne vám to chutiť. A bude to, žiaľ, v tejto nehrdinskej krajine, krajine plnej krčmovej hrdinov, to bude mimoriadne funkčné. Mimoriadne funkčné. A skončím s tým, povedal som, že nie. To, čo ste tam stvárali, to, čo Smer stváral, kvôli tomu, že sa báli, aby mu nezaviezli alobalový kontajner pred dom Robertovi Ficovi, kvôli tomu, aj kvôli tej obálke, ktorú som si včera vybral z generálnej prokuratúry, vážený advent, neadvent, zajtra ten kontajner tam doveziem. Dobre? Môžete ísť vlastnými telami chrániť, pán poslanec, a neviem, jak sa voláte, môžete ísť vlastným telom chrániť. Alebo pošlite policajtov, už tých nových alebo starých, to je jedno. Dušan Bublavý, vlastným telom môžeš ísť chrániť. Dobre? Zajtra o 12:00 ten alobálový kontajner pred Roberta Fica doveziem, prosím vás. Doveziem. Práve kvôli tomu, čo ste urobili. Práve kvôli tomu, čo ste urobili. Mohli ste to mať za sebou. Toto je začiatok, vážený. Toto je začiatok. Toto je začiatok. A možno je pravdou, že si to nezaslúžime. Možno je pravdou. Moji ľudia, ktorí sa rozprávajú, hovoria, počúvaj, to je po Moravu, po rieku Moravu. Za riekou Moravou je už Byzancia. Možno majú pravdu, ale ja to nechcem. Ja to nechcem, fakt. Ja si myslím, že my sme západoeurópsky priestor, kde sloboda má svoju hodnotu. Tomu ja chcem veriť. Verím, že ešte zo pár ľudí sa v tejto krajine nájde, ktorí si to tiež myslia, že Slovensko je priestorom západoeurópskej civilizácie, kde sloboda má hodnotu a nie Byzanciou, kde všetko vymeníme za misku ríže. Ďakujem pekne.